Prvá epištola svätého Petra Prvá kapitola Pozdrav Veľká nádej veriacich a ich blahoslavenstvo aj v utrpeniach Peter, apoštol Ježiša Krista, vyvoleným pútnikom diaspory v Ponte, v Galácii, Kapadocii, Ázii a Bitínii vyvoleným podľa predzvedenia Boha Otca v posvetení ducha k poslušnosti a k pokropeniu krvou Ježiša Krista. Milosť vám a pokoj nech sa rozmnoží. Požehnaný Boh a Otec nášho pána Ježiša Krista, ktorý nás podľa svojho mnohého milosrdenstva znova splodil cieľom živej nádeje, skriesením Ježiša Krista z mŕtvych, cieľom dedičstva neporušiteľného, nepoškvrniteľného a neuvednutelného, ochráneného v nebesiach pre vás ktorý ste mocou Božou strážený vierou cieľom spasenia, ktoré je hotové, aby bolo zjavené v poslednom čase. V čom to plesáte málo teraz, ak je kedy potrebné, rmútia sa v rozličných pokušeniach, aby dokázanie sa vašej viery o mnoho cennejšie nad zlato, ktoré hynie, ale sa ohnem skúša, bolo vám nájdené na chválu, na česť a na slávu pri zjavení Ježiša Krista ktorého, keď ho aj neznáte podľa tela, milujete, a v ktorého, keď ho aj teraz nezriete, jednako veríte a tak plesáte radosťou nevysloviteľnou a oslávenou odnášajúci cieľ a koniec svojej viery, spasenie duší, o ktorom spasení snažne pátrali a spytovali proroci, ktorí prorokovali o milosti vzťahujúcej sa na vás, spýtujúc na ktorý a aký často oznamoval duch Kristov, ktorý bol v nich, a ktorý svedčil vopred o utrpeniach Kristových a o slávach za tým, ktorým bolo zjavené, že nie sebe, ale nám slúžili tým, čo vám je teraz zvestované skrze tých, ktorí vám zvestovali evanílium v svetom duchu, poslanom z neba, do čoho žiadajú si anieli nazrieť. Svetý buďte, draho vykúpení. Preto opášte si bedrá svoje mysle a súd triezvy dokonale sa nadejte na nesenú vám milosť, ktorá vám bude daná, keď sa zjaví Ježiš Kristus. Ako poslušné deti, neprispôsobujúca drievnejším v svojej nevedomosti žiadostiam, ale podľa toho svetého, ktorý vás povolal, aj sami buďte svätí v každom obcovaní. Pretože je napísané, buďte svetí, lebo ja som svetý. A ak otcom nazývate toho, ktorý bez ohľadu na osobu súdi podľa toho, aký je čí skutok, choďte v bázni počas svojho pútnictva vediac, že nie porušiteľnými vecami, striebrom alebo zlatom ste vykúpení z márneho svojho obcovania podaného otcami, ale drahocenou krvou ako bezvadného a nepoškvrneného baránka Krista, predzvedeného pred založením sveta a zjaveného pri posledku časov pre vás, ktorý skrze neho veríte v Boha, ktorý ho vzkriesil z mŕtvych a dal mu slávu, takže vaša viera je i nádejou na Boha. A tak očistia svoje duše poslušnosťou pravdy skrze ducha cieľom nepokriteckého milovania bratstva, vrúcne milujte jedný druhých z čistého srdca, Znova splodený súd z nie z porušiteľného semena, ale z neporušiteľného, živým slovom Boha a zostávajúcim na veky. Lebo každé telo je ako tráva a každá sláva človeka ako kvet trávy. Tráva uschla a jej kvet opadol, ale slovo pánovo zostáva na veky. A to je to slovo, ktoré sa vám zvestovalo. Druhá kapitola Vznešené povolanie veriacich, kráľovské kniazstvo. A tak zložiac každú zlosť a každú lesť a pokrytectvá a závisti a všetky pomluvy, ako priam teraz zrodené nemluvniatka, žiadostivý buďte mlieka bez Božieho slova, aby ste ním rástli na spasenie, akže ste okúsili, že je pán dobrotivý, ku ktorému prichádzajúc k živému kameňu, síce od ľudí, ako čo by bol nesúci zavrhnutému, ale u Boha vyvolenému, drahocenému, i sami sa ako živé kamene budujete duchovný dom, sveté kniazstvo, obetovať duchovné obete, príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Preto je aj napísané v písme Hľa kladiem na Sione uholný kameň vyvolený, drahocený a ten, kto verí naň, nebude zahanbený. Teda vám, veriacim česť, ale neposlušným kameň, ktorý zavrhli stavitelia, práve ten sa stal uholnou hlavou a kameňom úrazu a skalou pohoršenia. Im, ktorí sa urážajú na slove súd z neposlušný, na čo sú aj určení. Ale vy ste vyvolený rod, kráľovské kňastvo, svätý národ, ľud určený byť Božím vlastníctvom, aby ste zvestovali cnosti toho, ktorý vás povolal zotmi do svojho predivného svetla ktorí ste kedysi neboli ani ľudom, ale teraz ste ľud Boží, ktorí ste neboli dostali milosrdenstva, ale teraz ste dostali milosrdenstvo. Vzľadom na svoje povolanie zdržať sa telesných žiadostí a byť poddaný vrchnosti. Milovaní, napomínam ako pohostínov a pútnikov, aby ste sa zdržali telesných žiadostí, ktoré bojujú proti duši. Svoje obcovanie medzi pohanmi majúci dobré, aby vo veci, v ktorej vás ohovárajú ako takých, ktorí robia zle, vidiac vaše dobré skutky, oslavovali Boha v deni navštívenia. A tak buďte poddaní každému ľudskému stvoreniu pre pána, buď to kráľovi ako najvyšiemu, buď to vladárom ako ním posílaným na pomstu zlečiniacich a na chválu dobrečiniacich. Lebo tak je vôľa Božia, aby ste dobre zapchali ústa nevedomosti nerozumných ľudí ako slobodní a nie ako takí, ktorí majú slobodu na zásteru zlosti, ale ako sluhovia Boží. Všetkých úctite, bratstvo milujte, Boha sa bojte, kráľa ctite. Čeladíni takí, ktorí sa podriadujú v celej bázni pánom a to nie len dobrým a prívetivým, ale aj prevráteným. Lebo to je milosť, ak niekto pre dobré svedomie Božie znáša zármutky trpiac nespravodlivo. Lebo veď aká je to sláva, čo hoci i pohlavky trpíte, ak hrešíte. Ale ak dobre robíte a tak bez viny trpiať znášate, to je milosť u Boha. Pán príkladom v utrpení Lebo na to ste povolaní, pretože aj Kristus trpel za nás, zanechajúc nám príklad, aby ste nasledovali jeho šľapaje, ktorý neučnil hriechu, ani sa nenašla v jeho ústach lesť, ktorý, keď mu zlorečili, on nezlorečil. Keď trpel, nehrozil, ale porúčal tomu, ktorý spravodlivo súdi. Ktorý sám vyniesol naše hriechy na svojom tele na drevo, aby sme odumreli hriechom a žili spravodlivosti, ktorého synavicami ste uzdravení. Lebo ste boli ako blúdiace ovce, ale teraz ste obrátení k pastírovi a biskupovi svojich duší. Tretia kapitola Úpravy ženám i mužom tak podobne ženy podriadujúca vlastným mužom, aby ak aj niektorí neveria slovu, boli získaní pobožným obcovaním žien bez oslova, vidiac vaše v bázni mravočisté obcovanie, ktorých ozdobou nech nie je vonkajšia ozdoba, ktorá záleží v zápletoch vlasov, vo vešaní na seba zlata, alebo v obliekaní sa do nádherného rúcha. Ale skrytý srdca človek v neporušiteľnej krotkosti a tichosti ducha, čo je drahocené pred Bohom. Lebo tak sa kedysi ozdobovali aj sveté ženy, ktoré sa nadejali na Boha, podriadujúca vlastným mužom, ako Sára poslúchala Abraháma, volajúc ho pánom, ktorej ste sa stali cérami činiac dobré a nebojať sa nejakého strachu. Vy, mužovia, tak podobne, spolubývajte s nimi podľa rozumu ako so slabšou nádobou ženskou, Preukazujúc im úctu, ako tiež spolu dedičom milosti života, aby vaše modlitby nemali prekážky. Kresťanské cnosti. A konečne buďte všetci rovnako zmýšľajúci, súcitní, milujúci bratstvo, ľútostiví, dobromyselní a pokorní. Neodplácajúci zlého za zlé, alebo nadávky za nadávku, ale naopak, žehnajte vedia, že ste na to povolaní, aby ste zdedili požehnanie. Lebo ten, kto chce milovať život a vidieť dobré dni, nech zdrží svoj jazyk od zlého a svoje rty, aby nevraveli lesti. A nech sa odkloní od zlého a činí dobré, nech hľadá pokoj a stíha ho. Lebo oči pánové hľadia na spravodlivých a jeho uši pozorujú na ich prozbu, ale prísna tvár pánova na tých, ktorí robia zlé. A ktože vám urobí zlé, keď budete horlivými nasledovníkmi dobrého? Ale keby ste aj trpeli pre spravodlivosť, blahoslavení ste. A ich bázne sa nebojte, ani sa neznepokojujte. Posvecovať pána v srdci. Mať dobré svedomie. Byť ochotný trpieť. Noé. Ale posvedzujte pána Boha vo svojich srdciach a buďte vždycky hotoví zodpovedať sa každému, kto žiada od vás počet onádej, ktorá je vo vás, s krotkou tichosťou a bázňou, majúc dobré svedomie, aby v tom, v čom vás osočujú ako takých, ktorí robia zlé, boli zahanbení tí, ktorí potupujú vaše v Kristu dobré obcovanie. Lebo je lepšie, aby ste dobre činiac, ak by tak celá vôľa Božia trpeli, ako zle robiac. Lebo aj Kristus raz trpel a zomrel za hriechy. Spravodlivý za nespravodlivých. Aby nás priviedol k Bohu usmrtený telom, ale oživený duchom, v ktorom aj odídu skázal duchom v žalári, ktorí kedysi neposlúchali, keď raz vyčkávala Božia zhovievavosť za dní Noého, keď sa staval koráb, v ktorom bolo málo, to jest osem duší zachránených vodou, ktorý aj nás, obraz zachránených v korábe, Zachraňuje teraz ako krst, čo nie je zloženie špiny tela, ale dobrého svedomia pýtanie sa po Bohu vzkriesením Ježiša Krista, ktorý odíduc do neba je popravici Boha, keď mu driev boli podriadení anieli vrchnosti a moci. Štvrtá kapitola Ďalšie o tom, ako žiť cnostný a svetý život Keď teda Kristus trpel za nás na tele, aj vy sa ozbrojte tou istou mysľou lebo ten, kto trpel na tele, prestal od hriechu. Aby nie viacej ľudským žiadostiam, ale vôli Božej žil zbývajúci čas v tele. Lebo doznám bolo predošlého času života páchať ľúbosť pohanou, keď sme chodili v nestudatostiach, v zlých žiadostiach, v zbytočnom pití vína, v hodovaniach, v piatikách a vo všelijakom ohyznom modlárstve. A keď už s nimi nebeháte, aby ste tak prosto ako oni, divia sa tomu a rúhajú sa, ktorí vydajú počet tomu, ktorý je hotový súdiť živých i mŕtvych. Lebo na to sa i mŕtvým kázalo evanílium, aby boli súdení podľa ľudí v tele a žili podľa Boha v duchu. A všetkému sa priblížil koniec. Teda buďte rozumní a triezvi k modlitbám. Ale predovšetkým, majte vrelú lásku navzájom naproti sebe, lebo láska prikrýva množstvo hriechov. Pohostiny jeden naproti druhému bez reptania. Každý, ako ktorý dostal dar milosti, tak si tým slúžte navzájom ako dobrých správcovia rôznej milosti Božej. Ak niekto hovorí ako slová Božie, ak niekto slúži ako z vlády, ktorú dáva Boh, aby bol Boh vo všetkom oslavovaný skrze Ježiša Krista, ktorý má slávu i silu na veky vekov. Amen. Utrpenie kresťana Milovaní, nedivte sa ohňu, ktorý prišiel na vás pre vaše skúsenie, ako čo by sa vám diala čudná vec. Ale nakoľko máte účasť na utrpeniach Kristových, radujte sa, aby ste sa aj pri zjavení Jeho slávy radovali plesajúci. Ak vás hanobia pre meno Kristovo, Blahoslavení ste, lebo duch slávy a duch Boží odpočíva na vás, ktorému sa u nich rúhajú, ale u vás ho oslavujú. Lebo nech nikto z vás netrpí ako vrah alebo zlodej, alebo ako taký, ktorý robí zlé, alebo ako všetečník, ktorý sa pletie do cudzích vecí. Ale ak trpí ako kresťan, nech sa nehanbí, ale nech oslavuje Boha v tej čiastke. Lebo je čas, aby sa začal súd od domu Božieho. Ale ak najprv od nás, čo bude koniec tých, ktorí neposlúchajú Evanelia Božieho? A ak aj spravodlivý sotva býva zachránený, bezbožník a hriešník kde sa ukáže? Takže aj tí, ktorí trpia podľa vôle Božej, nech ako vernému stvoriteľovi v činení dobrého, porúčajú svoje duše. 5. kapitola Úpravy starším i mladším Všetci majú bdieť. Revúci leu. Záver. Teda starších medzi vami prosím spolustarší a svedok utrpení Kristových, ktorým som aj účastníkom slávy, ktorá sa má zjaviť. Paste stádo Božie, ktoré je medzi vami, dozerajúc nie z prinútenia, ale dobrovoľne, radi, ani nie pre mrzký zisk, ale ochotne. Ani nie ako panujúci nad dedictvom pánovým, ale súc príkladom stádu a keď sa ukáže arcipastier, odnesiete si neuvednutelnú korunu slávy. Podobne mladší, podriate sa starším, a všetci, podriadujúca jedný druhým, oblečte sa do pokory, pretože Boh sa pyšným protiví a pokorným dáva milosť. Pokorte sa teda podmocnú ruku Božiu, aby vás povýšil svojim časom. Každú svoju starosť úhoďte na Neho, lebo On sa stará o vás buďte triezvi a bdejte, lebo váš protivník, diabol, obchádza ako revúci lev a hľadá, koho by zožral. Ktorému sa postavte na odpor pevný vo viere vediac, že vaše bratstvo inde po svete znáša tie isté utrpenia. Ale Boh každej milosti, ktorý nás povolal do svojej večnej slávy v Kristu Ježišovi, keď ešte málo potrpíte, On sám vás dokoná, upevní, zmocní, položí na pevný základ. Je mu sláva i sila na veky vekov. Amen. Po Silvánovi, vám vernom bratovi, ako myslím, som vám krátko napísal napomínajúc a dosvedčujúc, že to je tá pravá milosť Božia, ku ktorej ste prišli a v ktorej stojíte. Pozdravuje vás spolu vyvolená církev v Babylone aj Marek, môj syn. Pozdravte sa navzájom, boskom lásky. Pokoj vám všetkým, ktorí ste v Kristu Ježišovi. Amen.